Ja som prijal pozvanie do Univerzitného pastoračného centra a bol som pozvaný ako hosť. Som evanjelický farár z Nitry, volám sa Ivan Elko. Ja sa stretám s mladými ľuďmi a mám s nimi mnoho kontaktov, ale tu som ešte nebol. Tu som stretol rímskych katolíkov, zrejme väčšinou. Rozprávali sme o tom, čo znamená môj život s Kristom, a ja som tú tému poňal tak, že som spomínal na svoju vlastnú mladosť, na 5 takých charakteristických postojov, ktoré som mal ja ako mladý kresťan, a porovnával som ich s 5 dnešnými postojmi mojimi. Ale nebolo to tak, že tie minulé boli zlé alebo iluzorné a tieto dnešné sú dobré, ale snažil som sa hovoriť o tom, že aj tie minulé, aj terajšie musia byť v rovnováhe, oni sa vzájomne doplňujú, a zdravý život kresťana spočíva v tom, ak trebárs túži po poznaní, ale zároveň túži milovať, je otvorený a prijímajúci, ale túži slúžiť, je lojálny so svojou vlastnou cirkvou a jej tradíciou, ale zároveň je slobodný, rád žije v spoločenstve, ale vychutnáva si zároveň svoju intimitu s Bohom a tak ďalej. Takže verím, že to pre tých mladých ľudí bolo v čomsi dobré a osožné, a som rád veľmi, že som medzi nimi bol. Žijeme podľa toho, čo sme už dosiahli, tým sa prednáška končila listom apoštola Pavla z listu Filipským. Všetkým Boha to žehná.